Mindfulness a duševná hygiena je naša ďalšia téma v našej relácii Duša v rovnováhe, v ktorej vás vítam. Opäť nám na naše otázky zodpovedala terapeutka Dominika Nociarová. Takže, Erik, nebudeme to zdržovať. Páči sa tvoja prvá otázka k tejto téme. Čo presne znamená mindfulness a ako to funguje? Mindfulness, ale teda všímavosť, je stav vedomej prítomnosti. Byť tu a teraz bez hodnotenia. Namiesto toho, aby sme žili v myšlienkach na minulosť alebo budúcnosť, učíme sa plne vnímať, čo práve prežívame. Je to schopnosť byť so sebou, ktorá prináša pokoj, jasnosť a spojenie s telom a dušou. Ako sa dá praktizovať duševná hygiena každý deň? Podobne ako sa staráme o telo, môžeme sa láskavo starať aj o psychiku. Duševná hygiena môže znamenať chvíľa ticha, dýchové cvičenia, zápis pocitov do denníka, vďačnosť, vedomý pohyb, obmedzenie digitálneho hluku alebo rozhovor s niekým blízkym. Kľúčom je pravidelnosť a vedomý zámer zostať v kontakte so sebou. Aké jednoduché rituály nám pomáhajú udržiavať vnútorný pokoj? Ranné naladenie, večerné zhodnotenie dňa, šálka čaju v tichu, vedomá prechádzka, spomalenie dychu. To všetko môžu byť malé, ale hlboké rituály. Nepotrebujeme nič veľké. Stačí chvíľa, keď sa naozaj stretneme sami so sebou. Má meditácia nejaký vedecky dokázaný účinok na psychiku? Áno, výskumy opakovane potvrdzujú, že pravidelná meditácia znižuje hladinu stresu, zlepšuje schopnosť koncentrácie, emócie i kvalitu spánku. Dokonca môže pozitívne ovplyvniť mozgovú plasticitu a pomáha pri liečbe úzkosti, depresie či traumy. Meditácia je nástroj, ktorý máme kedykoľvek k dispozícii, zdarma a v sebe. Tak ďakujeme terapeutke Dominike Nociarovej, že nám poslala odpovede na naše otázky, veľmi si to vážime. Vám ďakujeme za pozornosť, ak sa vám naša tvorba páči, nezabudnite nám dať odber. Vidíme sa pri ďalšom videu.